Dobrý deň, dámy a páni, priatelia. Vítajte na dnešnom webinári, ktorý je venovaný AI znova a je venovaný zmenám. Zmena asi je jedna z mála istôt, ktoré máme v živote a je všade okolo nás, všade sa deje, ale v posledných dobe ja to aspoň vnímam, že ich nejak veľa. Také bežné, ako, neviem, či ste si všimli, ľudia prestali fajčiť a začali užívať, vajpovať. Prestali sme tankovať, ale auta nabíjame. A ďalšie zmeny, vrátane toho, že prišla zmena na AI, ktorá proste ovplyvňuje náš HR život. A práve o tom, a nielen o tom, ale aj o ďalších technológiách, o rôznych asistentoch, a jeden z tých asistentov je náš nový VoiceBot, tak aj o tom a tú zmenu, ako implementovať, ako na ňu reagovať, ako si pripraviť nejaký krízový scénar, tak o tom sa budem rozprávať s mojimi hostiami. A dnešnými mojimi hostiami sú odborníci na slovovzaty. A začnem Dankou Miňovou. Teba už asi netreba predstavovať Inštitút zmeny. Vítaj u nás znova po 2 rokoch. Ahojte, dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A Rasťo tu už bol tohto roku, Rasťo Kozlik z Balance HR, popredný odborník na AI, na implementovanie AI vo firmách. Ahoj, Rasťo. Ahoj, Slavko, dobrý deň, prajem. So mnou je tu znova Paťka. Paťka bude odpovedať na vaše otázky, ukáže nám ukážku, ako vieme pracovať s Rekru v rámci nastavení a takisto vlastne všetky otázky, ktoré budete mať, tak na nich bude hneď reagovať, alebo po skončení, alebo na konci si otázky preberieme a naši hostia určite na nich budú veľmi radi odpovedať. Čiže to je výzva pre vás všetkých, ktorí chcete sa niečo opýtať Rastia alebo Danky, tak nech sa páči, kľudne môžete písať do nášho chatu od teraz a budeme veľmi radi, ak nejaké otázky prídu. Ja tu budem mať dnes o chvíľočku ešte takého skrytého tajného hostia, ktorý mi o chvíľočku zavolá. A je ním náš AI VoiceBot, ktorého si budete môcť aj vyskúšať, kľudne každý jeden. O chvíľočku vysvetlím ako. Danka, ty ako líderka systémových zmien, prečo je práve teraz ten správny čas na transformáciu rekrutingu pomocou AI? Ja si myslím, že ten čas už dávno nastal a u nás je zaujímavé, že teraz sa o tom rozprávam, že prečo teraz začať. No tých dôvodov je veľmi, veľmi veľa. Ja by som možno vypichla tie také kľúčové dôvody, že ak idem na HR v hiringu, AI v hiringu a teda v HR, tak ten zásadný pre mňa, ten ultimátny cieľ je preto, že sa menia pozície a mení sa aj požiadavka alebo výhľad na to, aké skillsety a zručnosti budeme potrebovať do budúcnosti. Keď si pozrieš rôzne štúdie, tak už hovorí sa o tom, že v roku 2030 približne 39% kľúčových zručností sa má zmeniť. A to všetko je vplyvom AI a nielen teda AI v tejto dobe. Ďalší dôvod pre mňa, ak idem na to štrukturovanie, prečo AI v recruitingu, pretože recruiting je veľmi často spájaný s administratívou a operatívou. Väčšina práce je administratívno-operatívna a na to dedikovaní ľudia a špecialisti, pomerne často začínajúci juniori, ktorí prídu po škole, tak to sú operatívci. To sú samé transakčné činnosti a tie transakčné činnosti sme predsa už niekoľko rokov dozadu automatizovali, používali sme prvé roboty, čiže za mňa to je také konzistentné, ako sa zbaviť tej repetitívnej transakčnej činnosti, lebo hiring má byť o niečom inom. Ja si myslím, že ďalší dôvod je úplne ten, ktorý si ako keby, že je hodená loptička aj na strane tých kandidátov, veď kandidáti samotní už AI používajú a používame ju aj doma. A tým, že ju používajú, že píšu CVčka, že častokrát si pomáhajú pri vypracovaní tých zadaní, tak že reagovať na to tými nejakými tradičnými klasickými metodami, tam si myslím, že tam tých mečov nebude toľko a nebudú správne. A ďalší, možno je posledný dôvod na úvod a môžeme o tom budem veľmi rada, keď budeme ďalej debatiť, je, že Slovensko veľmi zaostáva v adopcii a v implementácii AI. Keď som si pozerala dáta v rámci Európskej únie, tak my sme niekde o plus minus 10 percentuálnych bodov nižšie oproti Európe, či z hľadiska percent používania AI vo veľkých firmách, stredných alebo malých. A áno, Češi nám utekajú rovnako. Čiže ja si myslím, že toto sú pre mňa relevantné dôvody na to, prečo naštartovať systémovú zmenu
implementácia AI do HR a do recruitingu, nie len, že implementujem nástroj. Danka, kde všade používaš teraz AI, keď si takto aj hovorila, že je dobre to používať, kde ty reálne používaš AI? AI-ko, ja mám agenta, používam to na také veľmi také, že týždenné prehľady o zadefinovaných témach, taký týždenný weekly digestive na tie oblasti, ktoré ma veľmi zaujímajú. Pracujem s AI-kom pri štúdiách, pracujem s AI-kom kľúčovo pri príprave posty veľmi na LinkedIne nie, ale pri metodikách, keď dávam dokopy, porovnávam rôzne metodiky, na toto ja používam kľúčovo. Super. A teraz prichádza ukážka, priatelia. Volá mi AI agent. Náborový asistent spoločnosti Recruit. Volám s pánom Fulekom? Áno, voláte s pánom Fulekom, nech sa páči. Dobrý deň, pán Fulek. Volám vám ohľadom vašej reakcie na pozíciu operátor výroby v spoločnosti Recruit. Chcel by som sa najskôr opýtať, či váš záujem o túto pracovnú pozíciu stále trvá. A prepáčte, odkiaľ mi voláte, prosím vás? Dajte mi sekundu, pozriem sa na to. Volám vám zo spoločnosti Recruit. Aby sme mohli efektívne spracovať váš profil a zabezpečiť kvalitu, rád by som vás informoval, že tento pohovor bude nahrávaný na interné účely náborového procesu. Poďme teda k prvej časti nášho rozhovoru. Trvá váš záujem o pozíciu operátora výroby aj naďalej? Áno, trvá. To ma teší. A viete čo, počkajte. Ja radšej by som robil ako elektrikár. Niečo také máte? Rozumiem. Naším cieľom je momentálne obsadiť pozíciu operátora výroby. Ak by ste však mali záujem o inú pozíciu, alebo by ste chceli prebrať vaše možnosti... Dobre, viete čo, môžem byť operátor, kľudne, poďme na to. Rozumiem, ďakujem za potvrdenie. Teraz by som vám položil niekoľko otázok z našej strany. Máte už nejakú predchádzajúcu prax ako operátor výroby? Áno, mám 10-ročnú prax. Rozumiem, 10-ročná prax je značná skúsenosť. Ďalej by ma zaujímalo, či máte platné oprávnenie na vysokozdvižný vozík, teda VZV. A čo to je, prosím vás? Ide o preukaz obsluhy motorových vozíkov, ktorý je potrebný... Ja aj toto mám, hej, určite, hej, môžeme ísť, mám. V poriadku. Potrebujete zabezpečiť dopravu do zamestnania? Nie, mám vlastné auto. Rozumiem. Kedy by ste mohli nastúpiť do zamestnania? Ja môžem nastúpiť v septembri. 4. septembra môžem nastúpiť najskôr. Rozumiem, 4. septembra. Mohli by ste mi teraz prosím stručne povedať, čo vás na pozícii operátor výroby v spoločnosti Recruit najviac zaujalo? Viete čo, mne sa páči to, že mám tu blízko z domu, mám tam kamarátov a je to pre mňa taká práca, ktorá ma naplňa. Rozumiem. Máte predstavu o vašom očakávanom platovom ohodnotení pre túto pozíciu? Viete čo, ja by som chcel tak 1000-1300 eur. Rozumiem, 1300 eur. Máte vy v tejto chvíli nejaké otázky ohľadom tejto pozície, spoločnosti alebo ďalšieho postupu? Nie, ďakujem. Všetko. Ďakujeme za rozhovor, Slavko. Vaše odpovede sme zaznamenali a budeme ich vyhodnocovať. Prajeme pekný deň. Pekný deň prajem. No, takže toto bol náš voicebot. Ja som náročky tam do toho trošku skákal, hej, lebo človek nie je vždy pripravený na to, že mu nejaký voicebot volá a podobne. Raz, čo ty na to, ako sa ti takýto voicebot páčil? Ty si ho mal aj čas vyskúšať však. Áno, ja som ho niekoľkokrát skúšal, testoval v takej demo verzii. Za mňa dával ešte lepšie odpovede možno ako tebe. Riešili sme trošku sofistikovanejšie pozície, takže tam je viac toho, čoho sa mohol chytiť, ale mne sa to celkom páči, ako to máš urobené, že to nie je také strojové, že tam má nejaké tie slovné mostíky, že je tam nejaká taká rečová syntax jednoducho, že nerecituje veci ako keby
napísané z papiera. Toto je ďalšia taká vec, ktorú je potrebné ako keby zaimplementovať do toho voicebota. Za mňa v pohode. Ako dokáže vybaviť kopec vecí. Super, tak ako Rásťo, ako ja, aj vy, priatelia, si môžete vyskúšať nášho voicebota. Môžete naskenovať tento QR kód a následne sa dostanete na našu stránku. Ja to hneď ukážem. A tu na veľmi jednoducho pôjdete podľa inštrukcií, napíšete meno, telefónne číslo, vyberiete si pozíciu, vyberiete si jazyk, dáte vyskúšať voicebota a ten voicebot vám zavolá, kľudne si to môžete vyskúšať. Môžete mu skákať do reči, fakt nemusíte ho šetriť, hej, on je na to pripravený, dnes sme sa s ním porozprávali, takže videli ste, že ako to funguje. Čiže môžete takto si skúsiť aj vy nášho voicebota a veľmi sa na to tešíme, keď nám dáte nejakú spätnú väzbu, či už počas tohto webinára, alebo aj po skončení a veľmi radi sa s vami o tom porozprávame. Dobre, poďme na to. Danka, ty si už skúšala niekedy takéhoto voicebota? Mala si niekedy to šťastie sa stretnúť s takýmto voicebotom? No, skúšala som také voiceboty v spoločnostiach, ktorých som klientom. Keď som sa išla dovolať na... Vezmi ti tam mikrofón niekde. Aha, nemalo by to. Je to v poriadku? Trošku to hučí, ale pokračuj, možno sa to upraví. Nič som nezmenila, takže mrzí ma to, prepáčte, neviem, čo sa udialo. Skúšala som voicebota a priznám sa, že asi nebol tak dobre natunovaný alebo tak vymakaný ako váš voicebot. Neznel úplne tak ľudský a tak prirodzene ako toto. Možno to bolo trošku dávnejšie, že ten vývoj ide asi veľmi dopredu a ja som sa vtedy necítila veľmi komfortne, že hneď na prvú som vedela, že je to niečo, že rozprávam s nejakým robotom alebo s voicebotom, nebol predstavený na úvod. Čiže toto mi možno trošku prekážalo a možno len taká malá otázka k tomu vášmu a k tejto situácii, ktorú si ty, Slavko, prezentoval, že v závere by som očakávala nie len tú informáciu, že budeme vaše dáta spracovať, ale že ďalší krok, ktorý bude následovať pre toho kandidáta. Že toto mne tam napríklad chýbalo. Hej, ďakujem za spätnú väzbu. Toto je vec nastavenia, hej, čiže ako si toho voicebota nastavíš a či ho chceš mať dlhý, krátky, alebo chceš ho na nejaké, ja neviem, či len na nejaký pre-screening, alebo chceš to nejako hlbšie, alebo teraz pripravujeme ďalšie také moduly, jazykové testy a tak ďalej. Čiže na to všetko si vieš toho voicebota nastaviť. O čo nám hlavne išlo o to, aby sme mali viac času na toho kandidáta. Aby sme nestrácali čas na tom takom dennodennom nejakom strácaní času, hej, pri tom pre-screeningovom hovore, keď mi stačí vedieť, že či máš alebo nemáš ubytovanie, či potrebuješ auto, nepotrebuješ auto, si schopný a tak ďalej. A ten kandidát dostáva spätnú väzbu okamžite. Hej, že to je veľmi dôležité. Ja som už niekoľkokrát tu hovoril, že tie spätné väzby rekrúteri so všetkou úctou 70% kandidátov nedostáva spätnú väzbu. Hej. Toto je jedna z vecí, ktorá si myslím, že by mala pomôcť v tom, aby ten kandidát minimálne dostal nejaký feedback na to, že ako je reagoval som, chcú ma, alebo ma nechcú. Skrátka, je to spätná väzba, ktorá je veľmi potrebná. Slavko, ja ti do toho ešte skočím, ak môžem, k tomu voicebotovi. Veľa ľudí, ktorí nás sledujú, to budú porovnávať so živým rekruterom, ktorý volá. Samozrejme, ten by sa nemal nejako zakoktať, mal by mať nižšiu tú latenciu alebo tú odozvu na tú otázku. Áno, to je všetko pekné. Tieto pozície však reálne alebo v realite robia juniori na tých pozíciách. Každý, kto ste zaučali takéhoto juniora, ja som ich teda nezaučal 2 ani 3, ale teda viacero, tak presne viete, ako sa ten človek cíti pri tom prvom hovore, pri tom 10. hovore. A je to oveľa horšie, znie oveľa horšie a neuveriteľnejšie ako tento voicebot. A ešte by som to tak možno z toho technologického hľadiska, toto je možno najhorší voicebot, akého ste kedy smerom do budúcna počuli. Už budete počuť len lepších voicebotov, pretože tie technológie idú tak dopredu, že každý týždeň, mesiac jednoducho sa to vylepšuje tak. Takže treba to brať aj takto, že je to vec, ktorá sa neustále zlepšuje a áno, presne odbremení nás to od takých tých rutinných činností, ktoré treba urobiť. A na takýto telefonát má väčšinou čas ten kandidát o 6. večer, keď mu končí smena, alebo sobotu ráno, proste v časoch, kedy nie ste schopní zamestnať živého človeka, ktorý by ten screening spravil.
Vieš, ono to je to Viacročný čaro, program. prepáč, no hovor, Danka, nech sa páči. Nie, prepáč, ja len som chcela toto osadiť do celého toho procesu, že predpokladám, že ten voicebot je osadený do presnej konkrétnej časti z celého toho procesu, toho hiringu, ako keby, hej, že ten kandidát vie, že voicebot mi zavolá, neviem, tento deň o tejto hodine a že následne vie, ktoré ďalšie kroky v rámci výberového procesu budú existovať, že toto asi ten váš klient alebo akýkoľvek klient si musí osadiť do toho celého svojho výberového procesu. Správne tomu rozumiem, Slavka, asi tak, že? Áno, presne tak. Dokonca na to, aby si nemal úplne taký, že brutálne veľký stres, rekrúte vie poslať ešte SMS-ku predtým, že ti bude volať voicebot. Vieš, že ona tá bariéra sa tak trošku potom odbúra. Aha, viem, dobre, nie je to človek, asi som na to pripravený. Hej, tá zmena, hej, o ktorej sa aj dnes bavíme, môžeš to potvrdiť, ak na ňu trošku pripravím, ak viem reagovať na tú zmenu, tak to je niečo, čo asi ten človek by, alebo vôbec ten proces by mal akceptovať, hej, alebo prinášať trošičku iný ten pohľad, ako doteraz máme. A ty si raz čo aj vravel, hej, že my sa aj pred chvíľou bavili ešte pred reláciou, že tie zmeny, ktoré nám tie AI LLM-ka dávajú, hej, tak tie sú obrovské. Hej. To znamená, že ja neviem, ty si aj spomínal, že ako často sa vlastne mení ten update tých všetkých tých... Áno, je to presne tak a je to celé o tej pripravenosti na tú zmenu, na tú neustálu zmenu, lebo to je tá jediná istota, ktorú máme, je tá zmena. Smrť a dane, takže tieto 3 istoty zatiaľ máme, nikto nám ich nezoberie, ale jednoducho to AI prostredie sa mení exponenciálne, čo v mnohom ten ľudský rozum nie je úplne schopný ako keby poňať. Aby ste si to možno tak vedeli predstaviť, tak každé 4 mesiace vychádza update, respektíve sa zdvojnásobujú schopnosti generatívnej umelej inteligencie. To znamená, že o 4 mesiace bude 2-krát tak chytrá, ako je dnes, povedané laicky, a už ďalšie 4 mesiace znova sa zdvojnásobí. A takto to užite niekoľko rokov po sebe a pôjde to ešte nevidno koniec. Takže toto je tá rýchlosť, ako to ide. Možno sa na tomto videu za 3 mesiace zasmejeme, že to bol nepodarený voicebot a bude tu voicebot, ktorý funguje úplne geniálne. Ja si myslím, že to tak jednoducho bude, lebo v zahraničí je to úplne normálne, že títo voiceboty sú nasadení v bankách, sú nasadení u mobilných operátorov, v poisťovniach v tomto segmente, kedy tie voiceboty vedia vám odblokovať kartu, ktorú ste si zablokovali zlým zadaním PINu, vedia vás presmerovať na účet, vedia vám vygenerovať novú kartu. Takže toto sú už veci v regulovanom biznise, ktoré vonku fungujú. Myslím si, že experimentálne sa snažia aj teda naše asi tieto inštitúcie, ale k nám ešte neprenikli. No, tak to by som to povedal. Rasto, ty máš nejaké čísla o tom, že kde sme momentálne v rámci implementácie voicebotov na Slovensku? Alebo... No, na spodu je 0, hej. Tak sme niekde blízko nej, takže takto by som to vedel. Je pár jednotiek spoločností, ktoré to majú. Môžem asi s prehľadom povedať celko, že si medzi prvými, ktorí voicebota idú takto implementovať. Skôr sa títo asistenti, či už to boli chatboti, lebo to už je taká, voicebot je nová generácia chatbotov, alebo teda tam si píšete, tu to ovládate hlasom. Tí chatboti už sú normálni, či už donútra do firmy, alebo aj smerom na zákazníka. Je úplne normálne, že firma aj tie technológie najskôr skúša dovnútra do firmy, aby sa nepomýlila smerom k zákazníkovi a potom tí odvážnejší teda s tým prejdú aj smerom na toho zákazníka. To je úplne normálny proces. Ale ak sa pýtaš úplne na presné číslo, tak to nemám, ale poznám pár spoločností, ktoré už takto nasadzujú prakticky týchto voicebotov. Danka, kde sme momentálne na Slovensku dnes v rámci nejakej implementácie AI? Máš ty nejaké informácie alebo 0 a niečo vyššie, ako povedal Arstio? Ja vôbec nemám tieto čísla. My sme robili taký, že prvý prieskum unikátny o zmene a implementácii a teda tom systémovom riadení zmien. Úprimne poviem, že sme sa vôbec nepýtali na AI-ko, hej? A keď si ale teraz zoberiem, že AI, tak ako sme v úvode hovorili, že to vôbec nie je tool, ktorý osadím do nezanalizovaného a nepochopeného prostredia, ktorý som permanentne menila. A teraz idem hurá systémom nasadzovať AI-ko, lebo to má konkurencia, lebo chcem byť prvý, že na tento prístup zabudnime. Toto nie je ako keby, že tá systémová zmena.
My sme robili prieskum a viac ako 30% našich respondentov naprieč Slovenskom cez veľké firmy, väčšinou nám to vyplňali C-level a B-2, nám povedali o tom, že každá 5. zmena je nedokončená, každá možno 20-30% zmien nemeria finančný dopad a to je veľmi dôležité, to by som chcela tiež ako keby podotknúť. A skoro 30% všetkých zmien sa začína implementovať, až keď nás s prepáčením horí za zadkom, až keď ideme do krízovej situácie. Čiže ako keby to stále naznačuje, predikuje to, čo Rasťo povedal, že chcem potvrdiť ako keby ten taký ten konzervatívnejší alebo taký ten ustrachanejší, veľmi opatrný mód, ktorý na Slovensku vidíme. Nehovoriac o tom, že firmy nemajú dedikovaných ľudí, ktorí budú viesť zmeny a nehovoriac o tom, že dedikovaní tí AI agenti zmeny vo firmách taktiež nie sú. Hej? Čiže toto sú za mňa možno také čísla, nemáme dáta, že koľko má AI implementované. Čo ja viem, tak aj celosvetovo a možno aj na Slovensku to platí, že taká tá ako keby tá gramotnosť, lebo to ešte nie je fluence, ale že gramotnosť je niekde na úrovni 50/50 v populácii a na Slovensku vieme, že okolo len 3% ľudí 3 a možno do 5% a myslím si, že 3% ľudí má len platený nástroj AI, hej. A to už sú také pre mňa tie predpoklady toho, že fakt sme v takom stave, ako Rasťo hovorí, hej. Toto môžem, Danka, plne potvrdiť, čak mám tých ľudí na workshopoch a keď sa teraz pýtam, kto má platený nástroj, tak ledva zdvihne jeden človek z tej sály ruku. Bohužiaľ tak to je. Áno, veľké korporácie možno sú schopní zakúpiť nejaké jednotky licencií Copilota donútra do firmy, ale tam to asi na teraz končí. A presne to, ako hovoríš o tých voicebotov, je to len potvrdenie toho trendu, že ten gap medzi rozvojom tej AI technológie a jej napredovaním a mierou absorpcie do firmy je obrovské a zväčšuje sa. Jednoducho nestíhame tým zmenám absolútne. Tak ako rastie AI, ani inline nestíhame. Už teraz je tam nejaký gap, ale stále sa zväčšuje podľa môjho názoru. On bude mať veľký dopad aj na ďalšie oblasti života, Slávko, čo už sa deje na tých svetových fórach. Nedávno sme hovorili so CEO jedného nášho klienta, ktorý prišiel z jednej veľkej svetovej konferencie a ktorý presne hovoril o tom, že čo AI znamená v svetových centrách zdieľaných služieb a kompetenčných centrách. Hej, že presne to, Rasťo, čo ty hovoríš, že AI sa neskutočne rýchlo vyvíja, lenže my, náš mindset, naše zručnosti, my sme ľudia. Hej? A že ten nepomer medzi tým, čo to AI ponúka a očakáva možno od tých ľudí je obrovský a keď s tým nezačneme systémovo pracovať a môžeme si o tom neskôr povedať, že čo to je to systémové, tak ono to nie len ten chaos, že čo mám implementovať a tá únava z toho množstva zmien, že ľudia budú apatickí, budú viac cynickí, pretože jedného človeka sa dotýka paralelne viacero zmien vo firme, ktoré sa implementujú, lebo to nie je len o voicebotovi a o AI ako takom, hej, ale to je množstvo zmien, ktoré sa teraz permanentne dejú. Nie že jedna za druhou, a paralelne sa dejú. A to potom veľmi vyvoláva ten tlak a možno únavu a potom siaha to až do work-life balance a do mentálneho zdravia. Čiže napríklad už o tom sa hovorí aj na CEO fórach, že myslíme na to ako keby systémovo koncepčne, čo to všetko ovplyvňuje a vráťme sa úplne na začiatok, poďme si to zanalyzovať a rozhodnúť sa, ktorej časti toho procesu idem zmeniť, pretože viem, čo potrebujem kde posunúť, že za mňa krok späť a začať to analyzovať a tak postupne implementovať tie jednotlivé časti AI. Aby sme nešli do toho, hurá, systém sú tu túly. My sa z toho nebudeme si vedieť pomôcť, keď budeme chcieť každé 4 mesiace implementovať to, čo je najnovšie, že na to treba mať fakt človeka dedikovaného alebo nejakých poradcov a pozrieť sa na celý prevádzkový model a čo a prečo idem ja implementovať. Ty si mi tak pekne nahral aj na jednu otázku, že čo je to systémové a že kedy, ako implementovať jednotlivé zmeny. Máme tu reálny case, to znamená, že voicebot, ty ako popredná odborníčka na HR, ako ty by si, keby si tu bola niekde vo firme, si head of HR, že ako ty by si pristupovala k tejto zmene, keď nehovoríš hurá efekt, tak ako na to? Mne sa tento voicebot páčil a určite by som povedala, že OK. Veľmi rada by som ho odpilotovala a implementovala do celého hiring procesu.
To znamená, že normálne by som si nakreslila, však všetci to asi poznajú, ale fakt by som si nakreslila a vizualizovala, ja som typ, ktorý to potrebuje vidieť, tie jednotlivé pointy celého hiring procesu. Pozrela sa na to, že aké typy pozícií my hajrujeme, kde máme ten najväčší gap, keď vieme, že je nízka nezamestnanosť, ale zároveň je akutný nedostatok ľudí, ktoré pozície sú pre mňa kľúčové. A teraz, kde je to takéto repetitívne, opakujúce sa, že mám veľa kandidátov a ja by som to začala pilotovať. Hej, že povedala by som si, že OK, čiže použila by som ho v tej úvodnej fáze, ako ty si ukázal, Slavko, že toto bolo veľmi dobre, také tie generatívne všeobecné otázky, že navnímať si a na toto ten voicebot vie urobiť, toto vie veľmi pekne spracovať a toto vie ponúknuť ako nejakú analýzu alebo nejaké hodnotenie týchto kandidátov v tej úvodnej fáze. Hej? Čiže toto by som robila, ale nešla by som na všetky pozície, aby som išla pilotom a to radím aj pri systémových zmenách, že odpilotuj si možno na jednej pozícii, zároveň uistím toho človeka, ak toto bude robiť, že prešli sme si proces, nemáme tam gapy, nemám tam chaos, neosadím ja do chaosu toho voicebota alebo tie iné nástroje AI, a mám dobre napromptovaného, tak ako aj Rasťo povedal, hej, že fakt sa pýta tie otázky, ktoré sú pre mňa na tú pozíciu kritické, lebo tie vysokozdvižné vozíky ja som len prikyvovala, lebo z výroby poznám, že to sú základné legislatívne povinnosti na tieto pozície. Hej. Čiže toto všetko si ja musím čeknúť na to, aby ja som vedela, že ten voicebot, že všetko spĺňa, že nezabudne na legislatívu, že vie, čo má porovnávať. Na jednu pozíciu odpilotujem, vyhodnotím to a potom budem pridávať ďalšie pozície. Čiže pilotujte a dajte priestor tým ľuďom, ktorí s tým AI majú pracovať a majú aj potom, že vstúpiť do voicebotov a potom možno aj to vyhodnotenie. Nech sú tam tí hiring ľudia, a nech sa pritom učia, pretože ich pozícia sa rapidne bude meniť. Hej? Oni budú musieť vedieť komunikovať, upravovať tie otázky, oni budú viac konzultanti, možno už o rok, o 2, nie o 5 rokov. Čiže že hneď by som bola rada, keby súčasťou toho celého tej analýzy, implementácie pilotu boli tí ľudia, ktorí sú na tých stoličkách. Danka, tu si nahrala opäť aj mne, lebo mňa tam ešte napadli dve veci. Toto je jedna z tých vecí, presne ako si to povedala, aj s tým pilotom, ale teda príjmu to strategické rozhodnutie, že to je proste to rozhodnutie musí prísť hora dole, lebo ja ako obyčajný rekruter si nemôžem len tak nasadiť voicebota, alebo teda môžem, ale úplne na pankáča, ale to asi nebude robiť nikto. Takže takto nie, čiže lidovať tú zmenu zhora, to je úplný základ. Tak by to malo ísť. Druhou takou vecou je potom ako keby dopriať ten firemný rozvoj. No, ak mám konzultantov, alebo teda ľudí, ktorí sa zaoberajú tým recruitingom, vyťažených na 170 hodín mesačne a ja im teraz pridám ešte agendu, lebo sa musia naučiť nejaké AI skilly, ktoré sú na ďalších 10-15 hodín mesačne, no tak úplne, že nenafúknem ten ich pracovný čas a nechcem úplne, aby to robili po nociach doma. Učili sa, čiže dať im ten priestor, dať im to rovno do JDčka, jednoducho rekruter bude pracovať s AI, už to nikdy inak nebude, takto to bude jednoducho a dať mu tam ten čas, že vyhradiť mu to tak, ako z pohľadu firmy, myslím. A možno aj potom taká osobná iniciatíva, včera som bol na konferencii, veľa sa tam preberali benefity, pýtal som sa aj osobne teda ľudí, ktorí pracujú s tými benefitmi, možno, že pre teba taký námed na prieskum, že koľko ľudí dáva ako benefit predplatné na nejaký AI tool, čo môže byť tiež zaujímavý benefit, lebo tí ľudia sa budú učiť aj doma samozrejme, ale učiť sa na free nástrojoch a učiť sa na platených nástrojoch, to sú úplne rozdielne veci. Čiže dopriať vidím možno aj tento benefit a samozrejme potom prichádza už ten krok B, ale tam ešte väčšina firiem nie je. Ako firemný benefit, množstvo prevolaných tokenov, ktoré ten človek môže minúť, ale tam o tomto debata dnes nie je, takže... Áno, tak veľmi opatrne. No a toto si úplne krásne Rastík, prepáč Slavko, že nahral presne na to, že to systémové, hej? Že musí byť nejaká vízia, že musí byť konsenzus, že zhora je tam ten vlastník, ten majiteľ. Ja doprajem ľuďom ten rozvoj na rozvoj zručnosti a to je kľúčové pri
pri personalizovaní toho, že ľudia sa cítia byť v strachu, alebo že ten typický, že všetci sú v odpore, to absolútne neplatí. My ich posúvame do neistoty. Mám niečo ovládať a ešte aj mi niekto hovorí, že prídem o robotu. To znamená, že v tej neistote ja im musím dať pomocnú ruku. OK, tu máš to obdobie, my ideme pilotovať a ja ti ponúkam takéto obdobie, kde poď sa učiť. Som tu pre teba, aby som ti pomohol, že čo tým ty získáš, čo sa nemení, čo sa mení a kedy ty môžeš zažiť úspech. Toto ľudia potrebujú počuť pri každej zmene v tej komunikácii. Súhlasím, dá to do JD-čiek, proste už sa to nezmení. Už tá AI-ka tam bude, či to bude VoiceBot alebo iné typy nástrojov, toolov. Dať tie zdroje znamená, že ponúknuť im nejaký čas a to zažívame u klientov, napríklad len, že ideme implementovať SAP niekde vo výrobnej firme. Presne to isté riešime, ako keď idem implementovať AI alebo idem VoiceBota implementovať, že ja potrebujem čas, aby si to ľudia v nejakej testovacej verzii skúšali, učili a aby si to nejako ošahali. A potom akčný plán toho, že ako to bude reálne vo finále ako keby vyzerať. A to je jeden z modelov uchopenia zmeny v organizáciách. Obidvaja ste tu povedali pekné vety. Mňa ešte napadla taká jedna vec, že síce už začnem implementovať to AI, dajme tomu, že sme sa rozhodli, ale Rasto, ty si aj povedal, ono to je ešte vždycky v zárodkoch. Asi keď o mesiac, o dva, nehovoriť o rok, keď budeme skúšať tohto VoiceBota znova, tak sa zasmejeme nad touto reláciou, že kde sme boli, hej, že úplne sme v plienkach. A čo ak to robí chyby, Rasto? Že nie je to úplne dokonalé, nie vždycky proste zbehne ten call tak, ako sme pripravení. Po prípade, kde ľudia robia najčastejšie chyby pri tom zavádzaní, technickom zavádzaní, pri promptovaní a podobne. Ty si toto možno vystihol touto otázkou, že čo ak to urobí chybu? Toto je možno najväčšia brzda toho, prečo nezavádzaš najviac. Ja by som tú otázku normálne zakázal na školách už jednoducho. Že to si vymažte z hlavy jednoducho, minimálne deti, lebo nám už to asi nikto nevymaže. No tak urobí. A čo? A ľudia akože nerobia chyby? Vieš, že to je to úplne normálne. No a čo, keď ti ten rekrúter urobí chybu? Ako prepustíš ho hneď, alebo až zajtra, alebo ako? Vieš, že to sú úplne normálne veci. A odhľadnúť do toho teda, že AI sa najlepšie učí chybami. Ja ti to môžem ťa to naučiť, ale presne ty zajtra prídeš do práce, je tam nový model, trošku iný spôsob fungovania, trošku iné prostredie. A opäť musíš robiť chyby, lebo inak sa to nenaučíš a na chybách sa najlepšie učí jednoducho, takže čo si budeme hovoriť. Takže áno, samozrejme, nie je nejaký fatal error jednoducho spraviť, aby ten bot začal nejak vulgárne nadávať, ak ho napojíš na istú sieť, tak toto sa môže stať, ale to je presne to, že byť edukovaný v tom tej AI a nielen to slepo používať, lebo práve aj za tým tento VoiceBot, tak ako si aj spomínala, myslím, že tu nie, ale ja keď som si ho skúšal, tak mi potom príde nejaká spätná väzba od toho VoiceBota aj spolu s tou ukážkou, rovnako príde aj tomu rekruterovi a opäť s tým môže pracovať s ďalšími AI nástrojmi, čiže ten skill by nemal byť o tom len nastaviť si toho VoiceBota, ale ďalej pracovať s tými vecami, prípadne si vedieť sám nastaviť ten flow, že čo už sa stane s tým výstupom samotným, že ho nemusím prepisovať, že ho nemusím v podstate ani vidieť, jednoducho viem si nastaviť systém tak, aby mi ho vyhodnotil. Viem sa samozrejme kedykoľvek pozrieť na detaily a rozhodnúť, že čo s tým výstupom idem ďalej robiť. Čiže neviem, či som odpovedal na tvoju otázku, ale takto by som to videl. Ty si aj robil nejaký... Prepáč, môžem len... Prepáč, ja by som len chcela hneď zareagovať na Rastia, že tak pekne si doplňame a smečujeme, že k tým chybám, že je v poriadku, že AI robí chyby, 100% súhlasím. A my sa na ňo nemôžeme ale spoliehať na toho, kto že vychrlí nám to, čo je pravda. A že mne sa veľakrát potvrdilo to, že nielen aký prompt dáš, ale ako to ideš kontrolovať a čekovať a plus nejaké, že chcem vidieť zdroje, z čoho vychádzaš. A tie zdroje sú naše, ktoré my mu zadáme v tom prompte alebo v tom nastavení. Že trošku by som poupravila a konkretizovala, že aké chyby. Hej, že vo firmách sa hovorí o psychologickom bezpečí a že je v poriadku robiť chyby. Ale ak necháme len všeobecne aké chyby, tak potom prinesieme ešte väčší zmätok do firiem. A presne to, čo Rasto hovoril, že to nebudú tie fatálne erory, ale že sú to chyby
opakujúce sa nejaké v psychologickom bezpečí, že tá mladická, juniorská nerozvážnosť, chyby začiatočníka, ale iná chyba je, ktorú opakuješ a nemeníš sa, keď dostaneš feedback, že potrebujeme nejakú zmenu a dostaneš aj pomocnú ruku, alebo chyba z lenivosti, z ľahkovážnosti, z nepozornosti. Čiže tam sú rôzne typy chýb a súhlasím s tým, že AI robí chyby, ináč sa ona nevie učiť, hej? Však to je machine learning, takže tak. Je to len nie je jedno, aké chyby. Určite nie. To som tým nechcel povedať. Je to o tom mindsete. Jednoducho pred 2 rokmi 99% ľudí verilo tomu, čo vygeneruje AI. Ani to nevedelo rozlíšiť. Dnes 99% ľudí pochybuje o tom, čo vygeneruje AI. A je to posun k dobrému, napriek tomu, že je tam tá pochybnosť, tá negácia, alebo ako to nazvať. Nie som psychológ, takže pochybujeme a tým sme zlepšili ten svoj pohľad na tie výstupy. Tí, čo nepochybujú, tak začnú, keď dostanú reálne výstupy. Ale začali sme overovať, začali sme zdrojovať, na základe toho sa vylepšili tie nástroje, však to asi poznáte všetci, že na začiatku teda nezdrojovali tie dáta. Teraz ich zdrojujú, OK, sem tam dajú vymyslený zdroj, ale už je to na nás, na ľuďoch, aby sme si to overili, alebo si zaviedli nejaký kontrolný mechanizmus, ako to ďalej overovať. Ale tak ako pri tých voicebotoch, opäť zažívame najhoršiu možnú AI, ako kedy už zažijeme smerom do budúcna. Už bude len lepšia jednoducho, takže aj tomuto sa bude dať časom jednoducho vyvarovať a áno, nastavovať aj toho voicebota nejak rozumne, aby sa správal k tomu kandidátovi a aby sme z toho my dokázali teda vyťažiť maximum. Ty si raz robil taký prieskum na inzerciu. Áno. Bol to prieskum, ja som tak oblikoval na LinkedIne, opäť, nie som programátor, ale vytvoril som si scraper, alebo teda nástroj, ktorý mi prezrel všetku inzerciu týkajúcu sa HR na profesii, išiel som len cez tento jeden kanál, nemal som na to viac priestoru. A zadal som si jednoduchú požiadavku, koľko inzerátov ako požiadavku uvádza nutnosť znalostí nejakej AI technológie alebo predchádzajúcu skúsenosť AI technológiou. No, takže vyšiel ako keby veľmi žalostne. Boli to 3-4% z tých 220 inzerátov, ktoré tam viseli vtedy. Takže asi takto na tom sme. No. Ak nebudeme chcieť od tých ľudí už pri nástupe, aby nejakým spôsobom boli AI, nechcem povedať AI friendly, ale aby ovládali nejaké nástroje AI, no tak v tých firmách to bude o to bolestnejšie, lebo všetci už niekde pracujeme a musíme sa učiť aj tieto zručnosti. Tak, jak sme sa museli naučiť pracovať s Excelom, tak sa budeme musieť naučiť pracovať s AI. Toto je podstatne jednoduchšie. Tak. My sme sa raz stretli minulý týždeň na Forbes festivale tu v Bratislave a neviem, či si bol len na prednáške Raula Rodrigueza. Oni robia kabel. Nevadí. A oni tam rozprávali tiež o AI, či implementovali, alebo nie. On prišiel s takou radikálnou vecou, že začali to robiť pred pol rokom, ako tú zmenu vo firme a on dnes povedal, že kto nebude robiť z AI, proste on nebude pracovať, pretože on vidí ten prínos, tú efektivitu, tú brutálnu pridanú hodnotu, ktorú to AI dáva. Ak to nevyužívaš, tak proste ten tvoj potenciál už nie je taký dobrý, ako keď ju využívaš. Hej? A fakt prišiel s takou radikálnou zmenou, že proste nevyužívaš, dovidopo, prepáč. Hej? Ja viem, že to je príliš radikálne, ale asi takáto zmena, to je taký šok, čo ty si mi hovoril, že som chcel povedať tú paralelu, že 2% len vyžadujú nejakú znalosť, ale využívanie AI a oproti tomu, hej, keď príde firma a povie, nepoužívaš AI, tak u mňa, prepáč, nemáš miesto, hej, že nemôžeš že proste sa u mňa zamestnať, musíš ísť na bomby, pretože mi prinesieš úplne inú pridanú hodnotu ako bez. No. Áno, Slavko, presne z tohto bodu 3% v inzercii do bodu nepoužívaš, že aj nebudeš u nás pracovať, prebehne veľmi krátka doba. Veľmi krátka doba, ako sa kto s ňou vysporiada, to už je na ňom. Ale ja aj sám to vidím, a teda aj keď sa s tými ľuďmi stretávam, ktorí používajú AI vo firmách, tak otvára sa obrovský gap a to je ďalšia ako keby kapitola toho, že ako ďalej v tých firmách. Ja keď ovládam AI, ja už prestávam mať potrebu komunikovať s ďalšími kolegami vo firmách, pretože dokážem si spraviť ich prácu, teda nie ja, ale AI tool, alebo viem si spraviť doslova digitálnu dvojičku toho kolegu a on mi doručí tie výsledky, pokiaľ má prístup k jeho dátam samozrejme,
mi ich doručí. A ja keď mám strácať čas vysvetľovaním, čo vlastne chcem, tak ja za ten istý čas toto môžem vysvetliť nejakému AI tool, on mi ten výsledok doručí. Hej. Ja už nemusím čakať na toho kolegu. Či je to hore, či je to dole, či je to doprava, doľava v tej firme. Túto schopnosť ľudia získavajú a ono sa to prejaví v tých firmách podľa mňa časom v tom, že fakt, že prestanú tí ľudia medzi sebou komunikovať, lebo nebudú mať tú pracovnú potrebu komunikovať. Budú komunikovať samozrejme ľudsky a tak, ale o tej pracovnej stránke, že aj s týmto možno sa bude treba nejako vyrovnať. Ono jedna z takých tých manažerských zručností, prepáč Danka, je delegovanie. Ako toto vnímaš ty, Danka, hej? Lebo vlastne aj ten voicebot je nejaká zmena delegovania voči človeku, od človeka k technológii. Ja neviem, či by som to nazvala delegovanie. Skôr, keď som si pozerala štúdia, mne to viac sedí, že skôr je to na báze ako keby takého vyšší level, že partnerstva. Hej? Že možno najprv delegovanie, ale to celé smeruje k tomu partnerstvu. Hej? Že ty sa budeš dívať v budúcnosti na tých zamestnancov, že OK, tak čo ja potrebujem, že či si ho nahajrujem a nie som ja ten extrémista, ale ani nekonzervatívec. Nemyslím si, že viem, že čo chcel ten Raul naznačiť, ale že buď vyrobíš z AI, alebo u mňa nemáš miesto, že my potrebujeme medzi stupeň, lebo tých ľudí, ktorí vedia robiť z AI, je tak strašne málo, hej, čiže a je tu akutný nedostatok ľudí, čiže my potrebujeme si vo firmách presne pozrieť aj tie peniaze na rozvoj a začať možno im ponúkať, alebo povedať, máš toto obdobie, toto je prechodné obdobie, ja ti s tým takto pomôžem, ale dovtedy od teba niečo očakávam, hej, čiže toto je veľmi dôležité, to je to kvázi systémová príprava na zmenu na používanie AI-ka. Toto som len chcela doplniť, že je dôležité a že od delegovania k tomu partnerstvu viacej. Súhlasím s tým, čo Rastio hovoril, začnú sa veľmi otvárať nožnice, pretože ak budeme postupne začať používať AI, si zober, že napríklad niekto používa v hiringu a potom prvé záblesky toho, že vo vzťahu k obchodu, ak mám dobré CRM-ko a celý proces zanalizované a viem, že čo idem kde implementovať, tie nožnice sa aj medzi samotnými oddeleniami začnú otvárať, nehovoriac medzi ľuďmi. To predikuje tú ďalšiu vec, ktorá je aj v trendoch a čo potom aj vidíme, že áno, bude sa menej komunikovať, tá komunikácia bude úplne iná. Mne to veľmi korešponduje, ak tu máme HRistov, nielen hiring ľudí, že by som tým zatriasla, že a toto je presne ten reskill, upskill, aby sme o ňom nehovorili, ale okamžite ho začali nastavovať. Tá komunikácia bude musieť byť iná. Aj tá rola tých hiring ľudí bude úplne iná, ako je teraz, keď im dáme prešte opakujúce sa transakčné činnosti. A už sú štúdia, dokonca v Amerike, jedna baba, s ktorou sme nedávno hovorili o AI-ku a change managemente, hovorí o tom, že ak to začneš len jeden nástroj implementovať o 20%, sa ti uvoľní tvoja kapacita z toho tvojho týždenného väzku, však to máš skoro jeden pracovný deň, čo s tým urobíš, ako keby, hej, že my tam reálne smerujeme, že ako sme na toto pripravení, dobre, ešte na chvíľu na Slovensku potrvá, kým to tam bude, ale okamžitý reskill, upskill a ak ľudia chcú mať svoje joby, proste tá administratíva transakčnej činnosti tam už veľmi ako nebudú mať miesto. Zmení sa komunikácia, bude sa menej komunikovať, ale úplne iný typ komunikácie sa bude očakávať. Hej? A možno aj k tým chybám, čo som chcela len doplniť. Opäť tam medzi riadkami Rastio si mi nahral smeč na kritické myslenie. A toto je to, čo sa potrebujeme. Proste my budeme viac rozmýšľať, ako vykonávať repetitívne činnosti, viac problémových situácií riešiť, viac detálnejšie analyzovať, čo nám tá AI-ka vypluje a tí hiring ľudia budú väčšími partnermi a viac poradcami a konzultantmi pre ľudí, ktorí od nich budú chcieť hajrovať nejaké pozície. To úplne mení paradigmu prevádzkového modelu. Určite áno, Danka, možno ešte k tej komunikácii, možno aby to ľudia vedeli predstaviť. No, Slavko, ty si teraz zmenil model komunikácie, pustil si voicebota do vesmíru, to znamená, že nekomunikuje rekruter, komunikuje niekto za neho. Ja ako kandidát si vyrobím svojho voicebota a bude komunikovať za mňa, čo sa týka pracovných pozícií. Čiže títo dva voiceboti budú komunikovať a úplne rovnako to môže komunikovať vnútri vo firme, lebo vnútri vo firme nemusíme komunikovať hlasovými asistentami, lebo to nie je potrebné komunikovať dátami vnútri vo firme zväčša. Ja potrebujem od teba nejaké dáta, ty potrebuješ od mňa nejaké dáta, nejaký výstup. Čiže napojenie, ako keby prepojenie tých systémov cez agentov a potom tá orchestrácia agentov, toto je to, čo sa ľudia budú musieť naučiť vnútri vo firmách a to asi aj Raul myslel tým, že
že preto nebudeš potrebný v tej firme, keď nebudeš ovládať nejaké AI tooly, pretože tie repetitívne činnosti jednoducho časom zmiznú. Aký dlhý čas to bude, to je len otázka toho, ako rýchlo nás k tomu donúti konkurencia, ale zmiznú. A potom to bude o tom vedieť si nastaviť agentov, vedieť si ich skontrolovať a orchestrovať, alebo teda pracovať s nimi vnútri v tej firme. Ty už si mi tak naznačil na takú otázku, že kde vidíte ten recruiting o 5 rokov? Obidvaja ste z HR a máte s týmto veľké skúsenosti. Danka? No, keby som sa ťa spýtal pred 5 rokmi, tak asi taká bude tá naša predikcia. Podľa mňa, Danka, nechcem uraziť aj teba, ale podľa mňa takúto kryštálovú gulu asi nemáme a neviem si to predstaviť, no ale už len tým sa zmení tá paradigma, keď budú mať ľudia jednoducho tých agentov, ktorí budú riešiť takúto agendu, kde sa zamestnať. Už dnes je to úplne normálne, že si postavíš bota, ktorý ti rozosiela CVčka horom dolom cez LinkedIn alebo kade-tade. To je tá písomná forma, OK, môžeš si nastaviť takého, ako si aj ty vyrobil a nasadil, aby komunikoval hlasovo. Dnes už video nerozlíšite, takže keď máš video avatara, ktorého pustíš na pohovor, veľmi ťažko to tá druhá strana rozlíši. Takže toto všetko vstúpi do hry a nejako sa s tým budeme musieť vyrovnať. No. Ja by som možno len doplnila k tomu, že ja si tak myslím, že ten ľudský faktor a ten kontakt tam bude dôležitý. Pretože budú predsa len pozície, kde ty budeš potrebovať, ja si myslím možno, že som v tomto zastaralá, ale že na také tie vyššie, sofistikovanejšie jednotkové pozície ty ako keby že backup, ty budeš potrebovať ten ľudský rozmer na pochopenie kontextu, možno na vzbudzovanie dôvery, na to, že OK, obsadzujem pozíciu, ktorá má byť nejaká, že team leader, ako mi zapasuje tá chémia, pokiaľ tam už nebudú sami chatboty, a ja si nemyslím, že do 5 rokov to tak bude, sorry za to, a zároveň si myslím, že je fajn ponúknuť aj tomu kandidátovi, že OK, a v istom momente, že proste tu bude ešte nejaký ten ľudský rozmer a tým chcem povedať, že tým pádom sa mení totálne požiadavka na skillset tých rekrutérov a viac špecialistov, ktorí už budú vedieť takú tú nadstavbu, také tie trošku viac high level rozhovory viesť, vzbudzovať dôveru a opakujem, mne to príde ako keby taká tá až rola toho konzultanta a poradcu aj dovnútra, aj smerom vonku. Hej, že neviem, čo bude o 5 rokov, ale myslím si, že ten posun už teraz by sme sa na to mali pripravovať. Toto určite bude z môjho pohľadu, keď potrebuješ dáta, pustíš na toho kandidáta agenta, pretože potrebuješ získať dáta. Ten konzultant tam bude na to, keď budeš musieť prečítať tú emóciu toho kandidáta, či sa smeje, či sa dá si zahmlievať. Hej. Toto je to, čo dnes ešte AI nezvládne, našťastie. A tam už bude tá konzultačná činnosť potrebná. Ale či má vodičák, či má 18, či už tam pracoval, hej. To je vec, ktorú ti VoiceBot zistí. Ja teraz poprosím Paťku, aby sme si ukázali, ako takéhoto VoiceBota môžeme nastaviť. A Paťka má pre nás pripravenú takú ukážku, tak aby sme ukázali aj ten backend, že ako nenáročné je nastaviť si vlastného VoiceBota. Paťka, nech sa páči. Áno, môžeme ísť rovno na to. Ja som si dnešnú ukážku rozdelila v podstate na také 3 časti. Jednak to je nastavenie, ako si toho VoiceBota nastaviť, potom nasadenie, čiže ako tomu kandidátovi zavolá a na záver výstupy, čiže kde je ten reálny prínos pre toho rekrutera. V Rekru by som postupovala tak, že si otvorím ľubovoľný aktívny projekt. No a v podstate môžem sa už rozhodnúť, či si označím toho kandidáta buď individuálne, alebo aj v rámci celej fázy. A v hromadných akciách v podstate môžem kliknúť alebo zaškrtnúť takúto možnosť VoiceBot hovor. To ma vezme k takémuto oknu, kde si môžem naplánovať presný dátum a čas toho hovoru, čiže je to plne pod kontrolou toho rekrutera, no a následne to potvrdím, naplánovať rozhovor. VoiceBot následne zavolá týmto kandidátom. Ak sa nedovolá, tak bude skúšať opakovane, no a v podstate bude to skúšať v nasledovných oknách, to znamená, ak sa nedovolá napríklad dnes do poludnia, skúsi to ešte popoludne alebo podvečer, prípadne zajtra ráno. Takéhoto VoiceBota je možné nastaviť v nastavení projektu a je to práve tento tretí krok Rekru AI VoiceBot, čiže išla by som rovno do nastavení.
No a tu je v podstate taká séria tých viacerých krokov. Jednak je tu to telefónne číslo, z neho môžem volať v podstate do celého sveta. No a môžem si tiež vybrať jazyk. Nemusí to byť len slovenčina alebo čeština. Kľudne, ak máte nejakých kandidátov z iných krajín, môže to byť filipínčina, ukrajinčina, čokoľvek. Takže tu je práve tá obrovská možno, že výhoda, že ten recruiter často nemusí ovládať takéto cudzie jazyky, ale ten voicebot dokáže spraviť v týchto jazykoch tento pre-screening. Keď idem ďalej, môžem si tiež vypočuť ukážky, hlasové ukážky rôznych typov agentov a zvoliť si, ktorý by mi tak najviac vyhovoval. No a tu sa dostávame k tej asi najdôležitejšej časti a to sú práve tie otázky. Tak ako ty si, Slavko, v úvode spomínal toho operátora výroby, keď ti volal voicebot, tak v podstate takto ja som si napríklad pre túto salesovú pozíciu zadefinovala úplne iné otázky. Tam cieľom je, aby vlastne ten hovor prebehol naozaj do tých, dajme tomu, 3 minút, aby sa ten voicebot stihol tieto otázky opýtať, aby aj ten kandidát mal možno, že pocit, že ten hovor bol taký adekvátny, nie je príliš dlhý, že ho niekto neoberá o čas. Čiže my tak zatiaľ odporúčame nejaké 3 až 5 otázok max. Maximálny počet je tu samozrejme väčší, je to 10 otázok, ktorý si môžete do rekru pridať. No a tu si zvolíte tiež dĺžku hovoru. Ako som spomínala, my sme to optimalizovali na tie 3 minútky, ale je tu v podstate takýto range od 1 až do 15 minút je možné nastaviť takýto screeningový hovor. No a tu sa dostávame možno, že už do takej časti toho job description. Vyplním si názov pozície, náplň práce, mám tu dokonca aj možnosti rozšírený popis pozície, čiže nejaké výhody, ktoré firma ponúka, benefity, nejaké platové očakávania, či tam je požiadavka na nejakú lokalitu, alebo potom prípadne nejaké zručnosti, ktoré sú požadované, čiže také must haves a ktoré sú vítané, čiže také nice to haves. Toto odporúčame aj všetko povyplňať preto, že v podstate ten kandidát vie kľudne aj skočiť do rečí, položiť vlastnú otázku tomu voicebotovi, tak aby on mal nejaké takéto vstupné informácie, aby vedel, kde sa má pozrieť, ako má zareagovať, odkiaľ má tie informácie vlastne čerpať, aby vedel odpovedať. Idem ďalej. Tu nás si v podstate už len ukladám názov, meno toho agenta. Ak uvažujete, že by ste v podstate používali tohto voicebota aj v inom jazyku, ako je slovenský, tak odporúčame určite aj nejakú takú skratku pomenovania, aby keď tých agentov máte veľa, aby ste sa vedeli orientovať, ktorého idete spúšťať a následne to už len preuložím. Čiže takto by som postupovala pri nastavení voicebota v rekru. Čo sa týka toho spúšťania, nemusí to byť len práve na projekte. Môžete pokojne ísť aj do databázy, kde možno robíte si nejaké filtrovanie, nejaký screening a môžete pokojne označiť kandidáta jedného alebo viacerých a cez hromadné akcie aj priamo v databáze je tu takáto možnosť spustiť voicebot hovor. Akurát tu sa vás rekru samozrejme opýta, akého agenta si želáte použiť, keďže nie ste priamo na projekte. No a taká možno najdôležitejšia časť, čo je vlastne ten prínos pre rekruitera, čo sú tie výstupy. Videla by som ich priamo v tejto záložke Recruit aj voicebot, kde v podstate pekne vidím, aké hovory boli naplánované, na akých kandidátov, aký agent bol vlastne spustený na aký projekt a taktiež percentuálne vyhodnotenie toho hovoru. Tieto pohľady si samozrejme viete customizovať, viete v nich filtrovať a takisto viete ich aj zoradzovať. Čiže kľudne môžem si zoradiť tých kandidátov buď podľa percentuálnej vhodnosti alebo kedy boli tie hovory plánované. Je to už podľa toho, čo potrebujete v danej chvíli zistiť. A keď vlastne nadídem na to vyhodnotenie, na tú analýzu, tak jednak tu mám percentuálne vyhodnotenie, aby som sa tak narýchlo vedela zorientovať. Sú tu vyhodnotené tiež silné, slabé stránky pomocou AI, čiže ako ten kandidát reagoval počas toho hovoru a takisto také celkové AI summary. Tu sa AI pozrie aj v podstate na ten profil kandidáta, čiže je to také, povedala by som, komplexné vyhodnotenie. Nie je tu len to, čo explicitne spomenie v tom rozhovore. Taktiež ten výstup zahrňa nahrávku, čo podľa mňa je veľmi praktické. Viete si vlastne vypočuť celý ten hovor, prípadne ho stiahnuť
a s niekým prezdieľať. No a je to celkom fajn aj možno, že na také pozície, kde potrebujete práve počuť hlas toho kandidáta, zistiť, či má komunikačné zručnosti, nejaký jeho prejav, alebo ak sú to jazykové zručnosti, tak reálne môžete si popočúvať, či vie plynulo konverzovať v tom cudzom jazyku, aj keď v životopise to môže tvrdiť, ale na tej nahrávke sa to môže už preukázať v inom svetle. Tu bude potom prepis vlastne tejto konverzácie alebo tejto nahrávky, tiež môže sa zísť, môže sa hodiť, takže ten transkript je tu už automaticky uložený. No a tieto výstupy tiež je možné nájsť v časti komunikácia, taktiež Recruit AI VoiceBot, ale tu by ste už videli všetky výstupy za všetky projekty. Ak som volala napríklad kandidátovi priamo z databázy a nebol priamo na projekte, tak vlastne nebudem mať tu údaj. Možno, že len pripomeniem, že veľmi sa tešíme aj na feedbacky všetkých klientov, keďže dnes máme práve to také, dá sa povedať, slávnostné odprezentovanie tohto voicebota. Čiže pokojne, ak používate Recruit, kľudne ho otestujte a dajte nám vedieť. Ak nie, tak to, čo spomínal Slavko aj v tom úvode, stále platí, že môžete vyplniť vlastne tento formulár, stačí tam zadať vaše údaje, potvrdiť tú SMS-ku. Je to práve aktívne, myslím, že to bola jedna z otázok z publika. Nie je tu nejaký časový limit, časové obmedzenie, čiže ak nemáte priestor dnes, kľudne skúste zajtra. Je to priamo na našom webe, takže tešíme sa potom na váš feedback. Ja ešte, Paťka, doplním teba, že celého toho voicebota môžete použiť aj v našej automatizácii, čiže môžete to spúšťať v určitých časoch alebo v určitom fázovaní toho vášho procesu. Takže toto si môžeme kľudne ukázať ešte na budúce. Paťka, ja by som mal otázku možno, koľkým ľuďom vie zavolať nejak súbežne, alebo je tam nejaká nutný rozostup? Ako to funguje? Tak VoiceBot je naozaj veľmi aktívny, takže nedá sa to určite porovnať s tými časovými možnosťami rekrutera. To jedno telefónne číslo vie v jednom momente, v jednej a tej istej chvíli vykonať 9 pohovorov, čiže sme to tak nejak prerátávali, že za nejaký 8-hodinový pracovný čas vie obvolať vyše 1400 kandidátov, ak si dobre spomínam. No, tak to už je zmena, Danka, či? Je to už značné číslo, áno. Hej, tak si predstav, že taký bežný tím, hej, keby mal urobiť 1000 pohovorov, jasné, že to je potiahnuté za vlasy, a tam potrebuješ mať proste tlupu ľudí, hej, akože obrovskú, ktorá toto vie obslúžiť. Ako vám sa páčilo takéto nastavenie? Je to zrozumiteľné? Bolo to pre vás to, že ty si to aj raz skúšal, že bolo to jasné pre teba? Za mňa úplne jasné a úplne najlepšia vec zase, skúšajte, robte chyby. Dobre, nepúšťajte chyby von, keď sa dohodneme na tom, že nechcete urobiť veľkú chybu. Nasetujte si toho voicebota a zavolajte sami sebe. Sledujte vašu reakciu, zoberte si nejaké fiktívne CVčko, proste nasetujte si toho voicebota, zavolajte sami sebe a trošku si ho vyľaďujte ešte na sebe a potom ho pustíte smerom von na toho kandidáta. Podľa mňa toto je celkom dobrý taký postoj. Však úplne rovnakú ukážku si ukázal ty, Slavko, takže takto by som na to išiel. Tak. Ja by som len pridala, Slavko, že okrem sami sebe si dajte nejakého rodinného príslušníka, ideálne trošku aj takého, že cynika. Nebojte sa ísť aj do toho, že ak máte vo svojej blízkosti, poproste ho o feedback. To je veľmi dôležité. Nie všetci budú nadšení, pretože to je niečo nové pre ľudí. Čiže ja by som tam pridala aj kamaráta, manžela, partnera a možno aj nejakého takého trošku s cynizmom, lebo toto strašne teraz narastá vo firmách. Čiže aby to nebolo len také sladké, všetci, ktorí s vami súhlasia, ale čeknite si aj iný názor. Aj prípadne zanieteného odporcu AI. Tak to je pekný tip. Paťka, máme tam nejaké otázky? Môžeme rovno na ne. Tak máme tu aj taký postreh od Jána. Jemu sa páčil voicebot, ktorého si testoval v úvode a tie kliky, klávesnice v pozadí, že znelo to veľmi autenticky, ako keby si naozaj zapisoval nejaké údaje. Tak ďakujeme za postreh, je to naozaj o tých detailoch. Potom Dagmar sa pýta, či bude k dispozícii záznam, takže samozrejme bude aj v našom archíve, tak ako vždy. Potom prepošleme alebo prezdieľame linku. Peťo Žemba zo Štenglu pozdravujeme.
V podstate on mal tiež takú otázku alebo taký postreh, že ako tí kandidáti budú schopní reagovať, keď v podstate ako to vyhodnotia, že volajú s voicebotom, či tam nie je dlhšia odozva a je to vlastne hneď jasné, že ide o chatbota, čiže možno, že skúste vy sa k tomu vyjadriť. Malo by to byť jasné, že ten kandidát to spozná, že je to voicebot? Určite áno, podľa mňa to aj zákon prikazuje momentálne v tejto forme, akej je napísaný, neskrývať to, že je to voicebot. Takže ako ja som úplne OK. Tam je podľa mňa veľmi dobrá aj, myslím, že to na tomto konkrétnom voicebotovi bolo, ale možno odporúčam, ak to tam náhodou nie je defaultne nastavené, aby povedal, že je tvoj asistent, Slavko. Vieš, že ja som asistent rekrutera Rastia z takej spoločnosti. Podľa mňa to veľmi prelomí tú bariéru a neochotu ako keby pracovať s tým hlasom potom. A dokonca, aj keď to nemusí kázať zákon, za mňa je to veľmi korektné voči každému jednému, proste, že však on asi dostane informáciu, že kedy asi mu kto bude telefonovať, predpokladám, lebo nemyslím si, že voicebot bude kedykoľvek volať, čo keď sa mi nedovolá, hej, ako to vyhodnotí, čiže tam sú také otázky, ale že je vopred korektné, áno, vtedy a vtedy vám bude volať asistent Slavka alebo koho, proste dopredu, aby vedel, že ide rozprávať ja by som to dala dokonca dopredu. Hej. Je korektné dopredu, ako aj v závere rozhovoru s voicebotom, s tvojim asistentom, že čo sa bude diať ďalej, ďalší krok. Aby to nebolo niečo vytrhnuté z kontextu. Toto je pre mňa veľmi dôležité pri každej zmene. Pretože získavam si tým viac dôveru voči ľudí, možno aj voči AI, voči voicebotom, voči čomukoľvek. Hej. Že tam je to, že vopred dostanem informáciu a potom, že čo sa bude diať ďalej s tou nahrávkou, o ktorej ten voicebot hovorí, že sa to bude nahrávať. Super, tak verím, že to bola adekvátna odpoveď. Potom Mirka sa pýta na ten výstup, tam kľudne si to môžeme prezdieľať, bolo to tam tak spomínané, že tie silné, slabé stránky, tak v podstate voicebot reaguje aj na to váhanie kandidáta, reaguje aj na to, ako zodpovedal, či sa vyjadril nejak nejasne alebo váhavo, takže zhodnocuje aj takéto postoje toho kandidáta. No a Alexandra sa pýta, čo ak kandidát nestihne zdvihnúť, či bude volať voicebot opakovane, takže pripomenieme znovu, že bude sa snažiť dovolať ešte dvakrát. No a pozerám, či máme ešte nejakú otázočku. Je to ešte aj na teba, Slavko? Ja to doplním, že nielen, že volať, ale môžete aj vy zavolať jemu, ako na stratené volanie a je to úplne že v pohode. Táto otázočka je asi na teba, Slavko, od Tenisy. Či sme robili prieskum, alebo tak vo všeobecnosti môže byť aj na hostí, ako teda kandidáti reagujú, ako máme nejakú odozvu, či sú ochotní komunikovať. Ja nemám ešte žiadnu nejakú spätnú väzbu, nakoľko je to úplne novinka a ešte zatiaľ len zbierame nejaké dáta. Rastio, Danka, vy máte nejaké skúsenosti, alebo či sú nejaké prieskumy, analýzy zo sveta, ako na to ľudia reagujú? Sú rôzne tie reakcie. Opäť teraz zo Slovenska nemáme, lebo proste nie je to nejaká rozšírená technológia. Ja mám takú informáciu napríklad z bank z Českej republiky, kde dokázalo nasadenie takéhoto voicebota proste veľmi jednoducho vyriešiť polovicu prípadov, ktoré dovtedy nejakým spôsobom tí ľudia spadli, lebo dovtedy tam bola taká tá hláska, ktorú všetci poznáme. Ak chcete hovoriť v angličtine, stlačte jednotku, ak chcete fakturáciu, stlačte dvojku a tak ďalej. A 50% ľudí jednoducho spadlo v tomto bode. Proste polovica populácie nedokáže vyťukať číslo od 0 do 9. Neviem si to inak vysvetliť. Nasadili voicebota a 80% z týchto 50% spadnutých ľudí dokázal pozitívne ten voicebot vyriešiť. Čiže asi chcú ľudia komunikovať. Tých 10% dokázal prepnúť na živého operátora, lebo mali nejaké issue, ktoré nebolo možné vyriešiť voicebotom a 10% sa stratilo jednoducho, lebo niečo, lebo technológia nedokonala. Takže toto je taký príklad, ktorý poznám fakt, že z takej živej praxe a tým pádom to šetrí samozrejme nejaké človekohodiny na linke zákazníckeho servisu, ale áno, ochota aj je, aj nie je. Záleží,
ja si myslím, že to už bude mať len stúpajúcu tendenciu, že tí ľudia ako nebudú mať úplný problém hovoriť s tým voicebotom, takisto ako sme si zvykli chatovať s chatbotom na akejkoľvek stránke, keď si ideme čokoľvek kupovať, ideme do banky, potrebujeme niečo vyriešiť, proste je tam chatbot, vyriešiť nám to do 3 sekúnd, nemusíme sa spohnúť z gauča, hej, takže why not? Mňa napadla ešte jedna taká vec, ja som bol na jeseň minulého roku na HR-ku v Ostrave, čo je taká veľká konferencia HR a tam Česká sporiteľňa presne už aj mala, hej, síce teraz vidíme, že mala aj na analýzu, 70% kandidátov si to pochvaľovalo, hej, že sa tam nevykecávali, proste vyriešili tie prvé otázky toho, čo by ten rekruter možno dával dlhšie, fakt do 5 minút mali vybavený ten screening, idem ďalej, nejdem ďalej, a dostali nejakú spätnú väzbu, takže a to bola to Česká sporiteľňa, čo už je fakt, že niekto, kde už vlastne máš nejakú mieru dôveryhodnosti, bezpečnosti a tak ďalej, to, čo si Danka aj ty hovorila, hej, hneď na začiatku. Do čo ešte vstupuje taký fenomén mladej generácie, ktorá nerada telefonuje, hej, že alebo sa nerada rozpráva, ja neviem, proste tento fenomén do toho vstúpi, takže oni si radšej píšu, no, tak aj to s tým môžem. Možno by som dodala, že akože reálne si treba fakt povedať, že odporcovia budú, ako pri každej zmene. Že to chce možno, že začať fakt nejakými konkrétnymi pozíciami a presne dobrým checklistom otázok, presne typy otázok, kde si robíte checklist tých základných, tých prvotných otázok, že fakt si to treba veľmi dobre premyslieť a počítať s tým, že tam budete, že to niekto, že voicebotovi vynadá, proste my na to nie sme pripravení. Pomôže nám to, odbremení nás to, ale počítajte s cynikmi, so skeptikmi a s tými, ktorí budú v totálnom odpore. S tým fakt treba počítať. A tam si potom treba povedať, dobre, a teraz je to KO kritérium, keď on mi odmietne hovoriť s tým voicebotom, alebo nie je to KO kritérium. Hej? Je to len preto, lebo sa bojí, lebo si je neistý, že toto je veľmi dôležité si potom aj povedať, že je to KO kritérium, že tento kandidát pre mňa nie je zaujímavý a to treba taktiež veľmi otvorene, možno podobne ako ten Raúl, ten príklad, ktorý si ty uviedol, komunikovať, lebo tu ide o renome, ide o značku a o dôveryhodnosť, čiže a opäť sme pri tom systémovom riadení, toto musí byť hore, niekde prijaté a k tomu musí byť dobrá kampaň a dobrá komunikácia nastavená. Danka, to presne, čo hovoríš, podľa mňa to nie je KO kritérium, jednoducho spadne do toho púlu tých kandidátov, ktoré musí obvolať ten živý človek. Tak. Ale pomôže ti tých 80-20, že 80% to možno akceptuje. A to ma teraz mi to napadlo, keď si spomenula tú otvorenú komunikáciu, OK, tak dajme to rovno do inzercie, že na túto pozíciu sa Presne tak. A toto veľmi pomáha pri implementácii akejkoľvek zmeny, že naše myslenie prehodiť na to preventabilné. Prečo to nedá do inzercie? Na tento typ pozície vás ako prvý za nás bude kontaktovať náš asistent Slavko, hej, napríklad. Proste, že fakt to tam dať. Proste dopredu im, že to sú naši partneri a ja nebudem klamať, nebudem zavádzať, nebudem zahmlievať, to všetkého je dosť, buďme korektní a otvorení. Toto je veľmi pekný tip, ten sa mi páči. Paťka, máme tam ešte niečo? A tak sú tu ešte aj nejaké postrehy, neviem, koľko času ešte máme. Koľko chceme. Hej. Je to zmena, čiže zmena je, že sme tu dlhšie. Tak je tu aj taká zaujímavá otázka od Mirky. Aké z toho kandidát má ešte ďalšie výhody? Že ho takto obvolávajú. Podľa mňa obrovské, lebo voicebot nemá zlý deň, hej, je to stroj, hej. Takže tí konzultant, ako sme ľudia, hej, proste ráno sa zle zobudíte, proste nabúrate auto cestou do práce, no super sa tešíte na ten prvý pohovor, ako fakt verím. Alebo včera ma zamietli 4 kandidátov, tak dnes budete fakt milí na tých ľudí, takže môžeme byť profesionáli, aký chceme, proste máme emócie, hej, sme ľudia, takže v tomto ten voicebot, či volá ráno, či volá večer, či volá kedykoľvek, je stabilný a podľa mňa druhá obrovská výhoda, presne ak si nájdeš neprijatý hovor, zavoláš kedy ty chceš a ten nie človek, ale ten bot má čas a on ťa spohovoruje. Alebo nastavíš, že volá jednoducho o 6:00, takisto z nejakého prieskumu, že vyplynulo, že 80% kandidátov chce komunikovať po 6:00 po obede. Proste oni nechcú, lebo majú prácu, lebo majú rodinu, neviem čo. Vyzvihnú deti zo školy, napíšu úlohy a potom si sadne s telefónom v ruke niekam, hej. A vtedy má čas sa baviť. No, zamestnať vtedy človeka je dosť drahá záležitosť, takže to je tak rovnaká výhoda. A možno aj tá transparentnosť, lebo ten bot nebude zavádzať, on pôjde podľa tých inštrukcií, ktoré tam jednoducho má.
Danka, teba niečo ešte k tomu napadá? Ja si myslím, že Rasto to veľmi pekne zhrnul. Mne sa veľmi páči to nastavenie toho rekrutera / toho Wisebota a potom aj, že to, ak dobre nastavím a urobím mi dobrý zápis a dobre mi porovná tých kandidátov, tak je to viac transparentné. Hej? Obzvlášť v dobe, keď si zoberiete hlavne mladých, však tam myslím, že viac ako 60% ľudí používa a už je ďalej ako len v tej základnej gramotnosti AI, že oni už používajú AI nástroje na hiring, posielajú za seba životopisy, hej, čiže ako keby, že toto mi zaručí možno väčšiu transparentnosť v tom vzťahu, v tom partnerskom vzťahu. Priatelia, 1:10 ubehla neuveriteľne. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vaše vstupy a veľmi hodnotné tipy a to, čo by mali tí rekrúteri postupne zavádzať. Možno také posledné slovo, alebo posledná taká veta, čo by mal urobiť rekrúter už zajtra, ak vôbec nemá nejaké AI zručnosti a čo by ste vy odporúčali, aby od zajtra rána začal robiť? Skúšať všetko, čo má vo firme dovolené. To je prvá vec, lebo ako nebuďme naivní, on to skúša takisto, ten človek, aj keď to nemá dovolené, ale ak by to malo mať nejakú štábnu kultúru, tak povoliť nejaké nástroje, ktoré sú pre tú firmu konkrétne bezpečné a mal by sa cez chyby na sebe naučiť pracovať s tou AI, alebo jednoducho začať sa vzdelávať v tejto oblasti. Čiže nebať sa chýb. Danka? Ja by som znova pridala, že ak to má byť také, že aby sa toho nezlakol, všetko možno teraz čo skúšať, jak skúšať, tak možno proste fakt si vypichnúť z toho procesu možno jednu konkrétnu časť a jedno miesto a pozrieť sa na to. Toto mi robí najviac opakovanej práce, tu je najväčšia chybovosť, toto ma hnevá, toto nechcem robiť, toto odmietam robiť. A čo s tým, že ja by som k tomu skúšaniu pridala aj to, že OK, ale už potom to trošku aj smeruj a sústreď sa na jednu vec, ktorú by si chcel zmeniť, aby si sa to aj naučil, hej, tak. Prepáč, Danka, do tohto ti skočím, presne toto som mal na mysli, lebo vypichnúť si jednu vec, to je ideálne, lebo ako náhle si dá 10 vecí pred seba, tak polovicu z nich neurobia, bude sklamaný. Bude veľmi sklamaný a ostane to tak, ako skoro 1/3 zmien ostane nedokončených a po 30 dňoch skúšania nám klesá celkovo ako keby záujem o zmenu a padáme do tých svojich rutín, čiže poďme radšej pilotovať a poďme sa sústrediť na jednu vec a potom popri tom si pridávať, keď sa budem cítiť trošku sebavedomejšie v jednej veci. Nepoďte hurá systémom a možno, že zajtra nechoďte rovno na AI, ale kúknete si, že čomu sa chcete s pomocou AI venovať. Tak to boli krásne posledné vety. Danka Míňová z Inštitút zmeny. Danka, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, bolo mi potešením. Rasťo Kozlík z Balance HR. Ďakujem veľmi pekne. Paťka, ešte raz aj tebe ďakujem, že znova si mi pomohla v tomto webinári. A ďakujem aj všetkých, ktorí ste sa zúčastnili všetkých tých našich jarných a pololetných webinárov. Ja vás pozývam všetkých na jesennú časť, určite sa budete mať na čo tešiť. Tak ako Rasťo povedal, toto bol najhorší voicebot v histórii, už bude len lepší, aj AI-ko bude lepšie a tak ďalej. A to všetko sa budeme snažiť komunikovať v tom svete tých bláznivých zmien. Všetci, ktorí ste si vyskúšali voicebota, veľmi pekne ďakujeme. Môžete si ho skúšať kedykoľvek, prídete na našu web stránku, stačí zadať len údaje a môžete sa s ním hádať, môžete byť cynickí, môžete byť kýmkoľvek. A budeme sa veľmi tešiť na vaše spätné väzby, ktoré nám z tohto voicebota dáte, pretože táto spätná väzba, ktorú máme dnes a ktorú dostávame, tak je niečo, čo nás posúva ďalej. Chcem vám popriať na záver krásne leto a pevne verím, že sa v zdraví vidíme takto na jar, teda na jeseň, v septembri, určite so zaujímavými hostiami a špičkovými témami. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.